Takže čaute ľudia, asi tam u ďalšieho videa. Dneska sme v opustenom hoteli, sa mi zdá, na námestí. Je to druhé video za ten istý deň. Boli sme aj v psychiatrii dneska. Toto je trošku viac strašidelné, pretože mi už nepôjde blesk. A tým pádom nebudem môcť mať svetlo. Ak chcete overenie týku na námestí. Nebudeme hovoriť vstup, cez ktorý sme sa dostali. Pre tentokrát nie, ale tu je jaká pleseň na tom, či čo tu je. To by, keby sme si to zapojili to ten, alebo to by to fungovalo. Tak by vybuchla poviem celá budova. Čo má sem boli svetla. Toto celé neprejdeme, lebo tu sú plno tmavých častí, ktoré by na videu neboli dobre viditeľné. Ako napríklad tamto chodbu, z ktorého sme prišli, tam tma, aj sem je tma. Nie? A však tam nie je tma, tam je poschodie ešte. Aha, vidíš? Tam je svetlo celkom. Ideme úplne na toto posledné, prejdeme tam a späť. Asi. A potom pôjdeme úplne dole. Dobre, poďme. No chod, kameraman prvý. Kameraman nikdy neumiera. Taký stav, psychiatrii si úplne zostal. No nie, nemám žiadnu zbraň na ochranu. Mám, že jedné ruky, keby som mal 4 ruky, z jednou by som kameroval, z druhou by som gunoval, z tretou by som sa bránil. Počkaj, čo? Tam sa ide na strechu, sa mi toto, tam sú tma, jak vríci. Tam to ide na miestnosť, kde je trošku svetlo. Cíle, kúka. Tu je to ten tu, čo som sa tu bal prejsť, bo tu je taká, toto. Áno? No? Nebudem mu kúskať také. OK. Ideme. Sme ďalšia miestnosť, sem je docela tma. Akože v realite tu je väčšie svetlo, ale... Jak to bola ten tvoj flyeris? Môj? Zlatička. No to mail, alebo láska. Láska je ako izolačná páska. Ako izolné pás, čo nás spája. Správne. Takže ty sa nebojíš ísť do opustených budov, zbyť bez ďaka, chodiť s karambitom, ničiť veci na kamere, ale bojíš sa pavúka, hej? Ty vole. Som nevedel. Poistky. Uširings. Trošku vzduchu, to už budú vidieť vstup asi, ne? Vedieť, jak si to dostať. Nevádí, keď takto iba tu poníčia. A čumaha, Mišo, choď hed. Čumaha, jak to tu praska, to tu normálne môže spadnúť dole s týmto. Počkaj, aká kvalitná stena. No? A nevyzerá to, že to je až tak dávno maľované. A kachličky tu majú dobre, že ich zoberieme, potrháme a predáme na bazaši, nie? Nie. Čo tu robí nejaký panel? Čo tam mali kamery, aby špehovali? Doriť, tam je asi kamera, chlapci. Dievčatá. Čomu? Nie, to je asi ten koutík, nie? Taký. Ten dom kocotina, to je kopičí. Nadávku budem musieť dávať ten cenzúru. Vieš prečo? Lebo keď prídeme všetky budovy, čo budeme toto prechádzať, tak aby som to chcel ten môj kanál ukázať máme, lebo ona mi potom už nemôže urobiť ten problém, keď už bude to, že jeden rok potom, čo sme preskúmali. Kámo, moja mama vie o všetkom, čo robí. Vie o tom, že... Dobre, o všetkom nie. Ale vie o opustených budovách a môj otec má tiež na YouTube video z jednej opustenej budovy a niekoho... On normálne išiel? Len tak? Išiel dovnútra? On mal ešte aj airsoftku pri sebe. On tak proste išiel s airsoftkou, kámo. A to do jakej išiel? Do Dukle ešte, ak bola úplne, že ja neviem, 2017. To on bol ten na YouTube? No. Ja som videl nejaké video, jak tam bolo, že viete, ľudia, dneska ideme do opusteného hotela Dukla. Nie, to som videla, ale to nie je môj oco. No oco, on tam išiel s airsoftkou iba a tam bola iba hudba v pozadí. Tam nebolo nič, že je toto. Typek si verí. Áno, tak pohodne. Ty máš jakú dobrú rodinu, ty vole, všetci frajeri. No tu poď. Neboj, není tam to má. Len tu... Ty si ma teraz skoro vodou do stehna, ale však pohľadne. Prepač. Ty čo tak nám vyžme to? Zavoláš toho. Nie, no hej, prepač, fakt. Pôjdem. Jak som spomenul, to hneď sa zľakol. Fuj, kurva, tam sa ani nekúkam tam, ako tam je. Fuj. Tam nič nie je. OK, akože... A dobre. To už sviete mi, kámo, nech sa tu prepadne, poď za chvíľu. Zrajte. Nie. Tak zrábil.
Som z vás robil prdel. Zavrite dvere a ideme. Toto bol asi celý hotel, nie? 5 minút. Kvalitné video. Sme budka. Na budúce by sme tu mohli ešte ísť, nie? Teoreticky. Natočiť celé. Takže ak sa vám celé toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber. Ak chcete viac takýchto videí, prosím, zdieľajte, lajkujte. Ja sa na vás teším u ďalšieho videa z preskúmavačky. Na ďalšie video by sme chceli ísť do, neviem, či jasu alebo hotelu. A to sú už asi všetky opustené miesta v Bardejove. Takže tu už nemáme ďalšie čo preskúmať. Takže, čau.